Počkaj, ja som bola minulý týždeň v Spiske v zoologickej. Viem, a ja. A pán mi hovorí, že vy chodíte po jednom čeky, tu bol pred týždňom. Áno, a tam som bol a som sa skrýval teda. A ja, no. Ale neskrýval som sa. Ne. No. Víš, ale najprv, keď ti tak povie, to čo, to chodíte po jednom? A ty vôbec nevieš, o čo ide. Ja hovorím, tak nie, však s mužom som tu s malým. Nehaj. Zas nič? Alebo čeky to bol týždeň dozadu. Aha. Ja aj za to. A mňa sa pýtali, a kde máš hudáka? V aute ostal poskladaný, bo si ho berem. Mám takú verziu, skladáciu. Na ryby. Hej, tak keď idem niekde, tak si ho berem, on tam je so mnou. A nehotore nič, aspoň si ja môžem porozprávať, on len stojí, pozera. Hej, hej. A už je kľud potom. A už je kľud.